tomto videu ti Boh ukáže, ako veľmi ťa miluje. A môže to byť veľmi ťažká úloha, pretože pre človeka je to nepochopiteľná, nekonečná láska, ktorou človek sám nedokáže milovať. Môže ti to ale ukázať na príbehu malého, statočného, 11-ročného dievčatka svätej Márie Goretti. Svätá Mária Goretti zomrela v Taliansku v roku 1902, keď mala 11 rokov. Narodila sa vo veľmi chudobnej rodine. Jej otec bol veľmi chudobný farmár. Márin otec veľmi ťažko pracoval, aby uživil svoju rodinu. No jedného dňa otca uštipol komár, ktorý prenášal maláriu a o 10 dní na to zomrel. Toto rodinu dostalo do veľmi ťažkej situácie, lebo otec po sebe zanechal ženu a 6 detí. Jediný spôsob, ako mohli prežiť, bol ten, že Márina matka prevzala prácu na farme po jej otcovi a Mária vo veľmi mladom veku prevzala úlohu jej matky v domácnosti, od varenia, upratovania až po výchovu jej 5 bratov a sestier. Bola to teraz Márina práca zastávať úlohu mamy. Mária sa ujala tejto novej zodpovednosti veľmi usilovne. Nechcela nič viac, len aby zmiernila utrpenie svojej mamy, ktoré prežívala. V tom čase Márin sused, urastený 20-ročný muž, ktorého meno bolo Alessandro Serenelli, začal prechovávať k Márii nečistú vášeň. Najskôr jej hovoril hrubé a vulgárne slova. Boli to trápne a nevhodné veci, pred ktorými utiekla preč. Čím viac na to reagovala, tým sa mu to viac páčilo. Nakoniec jej prezradil aj to, že chce, aby s ním prišla o panenstvo a že jej nepríjme ako odpoveď a ak by jej musel ublížiť, aby dosiahol svoj cieľ, bolo by to pre neho ešte lepšie. Mária nechcela mať nič spoločné s Alessandrom, ale ako vidíte, bola vo veľmi ťažkej situácii. Nemala pri sebe otca, ktorý by ju chránil a jej mama bola na pokraji síl, pretože sa snažila obrábať farmu. Alessandro tak zmanipuloval situáciu tým, že pomáhal jej mame s niektorými ťažkými prácami na farme. Preto Márina mama pokladala Alessandra za priateľa a dobrého suseda. Z toho dôvodu Mária neprezradila svojej mame, čím sa jej Alessandro vyhrážal. To, že vedela, že ak by to urobila, jej mama by ukončila vzťah medzi ich rodinou a Alessandrom a odišli by preč. Ale ich rodina nemala kde odísť. Ak by k tomu došlo, rodina by neprežila. Jedného dňa, keď Alessandro vedel, že Mária bude sama doma, priblížil sa k ich domu s veľkým pilníkom nasadeným na drevenej rukoveti a Alessandro ho zabrúsil do hrotu. Hrot toho pilníka priblížil k Márii a povedal jej: Mária, pokiaľ neurobíš to, čo od teba chcem, zabijem ťa. Mária odmietla. V zúrivosti s tým pilníkom Máriu 9-krát bodol. Bodol ju s takou silou, že pilník do nej vnikol z jednej strany tela a vyšiel z druhej strany. 6-krát z 9 bodnutí. Tie 3 razy neprenikli telo, lebo zasiahli chrbticu. Zasiahol jej chrbticu tak silno, že sa pritom pilník ohol. Mária v bezvedomí padla na podlahu v kuchyni. Myslel si, že ju zabil, ale po tomto útoku bola ešte v bezvedomí. Odišiel do vedľajšej miestnosti a zamkol sa v nej. Po určitom čase sa Mária prebrala a podarilo sa jej priplaziť po podlahe kuchyne ku dverám, ktoré boli vzdialené asi 1,8 metra. Podarilo sa jej potiahnuť a otvoriť západku, ktorá tam bola na zamykanie dverí, aby sa ich pokúsila otvoriť a zavolať niekoho na pomoc. Alessandro počul, ako cvakla západka, vrátil sa a bodol ju ešte 5 krát. To boli tie druhé rány, po ktorých Mária zomrela do 24 hodín. Tie jej pretrhli čreva, tým jej začal obsah čriev vytekať do tela. Spôsobilo to infekciu známu ako peritonitída. Je to tá istá infekcia, ktorá sa vyskytuje pri prasknutí slepého čreva. V čase, keď Máriu našli, mala horúčku. Zobrali ju do nemocnice, ktorá bola dosť ďaleko. Horúčka v spojení s neustálou stratou krvi jej spôsobila dehydratáciu a tak počas prevozu do nemocnice prosila opakovane o vodu. Ale lekári jej nemohli dať vôbec napiť, lebo všetko, čo by prehltla, by vytieklo z jej prepichnutých čriev a to by zhoršilo peritonitídu. Pokúšali sa ju zachrániť. Bol tam jeden miestny kňaz, ktorého zavolali a ten položil Márii otázku. Opýtal sa jej: Mária, náš Pán na kríži tiež prosil o vodu, ale nik mu ju nepodal. Obetovala by si tiež svoj smäd? A ona odpovedala: Áno, otče, obetujem ho a už o nič nežiadala. Bola podrobená operácii, aby sa zabránilo vnútornému krvácaniu, ale pretože stratila príliš veľa krvi, nepodali jej žiadne anestetika. Domnievali sa, že by jej srdce na to nebolo dosť silné. Mysleli si, že keby jej podali anestetika, mohlo by to spôsobiť zástavu srdca. A tak počas operácie museli zväčšiť každú jednu Máriinu ranu, aby jej mohli zašiť vnútorné rany.
Mária cítila každý jeden jemný pohyb chirurgickej britvy. Počas operácie Mária nevydala hlások a ani raz sa nesťažovala. Všetko obetovala na záchranu hriešnikov. Aj keď operáciu ukončili, jej vnútorné krvácanie pokračovalo. Tak bolo úplne jasné, že Mária neprežije. Predtým, ako zomrela, povedala tieto slova. Odpúšťam Alessandrovi Serenelimu a chcem, aby bol so mnou navždy v nebi. Potom Mária zomrela. Alessandro bol za jeho čin postavený pred súd, kde obhajoval svoju nevinu. Povedal, že sa bránil pred útokom Márie Goretti. Takisto ako ani vy tomu neveríte, neveril tomu ani sudca. Bol odsúdený na 30 rokov väzenia. Keď Alessandro Serenelli odišiel do väzenia, hovorilo sa, že tam odišiel ten najzúrivejší človek na zemi. Zo všetkého Máriu obviňoval a opakoval stále dokola, že keby urobila to, čo od nej žiadal, nič by sa nebolo stalo. Bol taký násilnícky, že mu nedovolili byť v miestnosti s druhými väzňami. Vždy spôsoboval násilie, keď sa dostal do blízkosti niekoho druhého. Bol preto zavretý v izolácii, umiestnený na samotke, oddelený od každého väzňa. Bol v izolácii 6 rokov, až kým jednej noci sa mu zjavila Mária. Nič mu nepovedala, ale zjavila sa v záhrade, ako zbiera 14 lalí. Podávala mu tie kvety jeden po druhom. Číslo 14 bolo príznačné, pretože už 14 krát bodol. Tým gestom chcela Mária Alessandrovi povedať: odpúšťam ti. Toto gesto odpustenia, tento akt lásky naplnil Alessandra svetlom a Duchom Svätým. Okamžite začal ľutovať všetko, čo urobil tomuto malému dievčatku. Požiadal o návštevu miestneho biskupa a o sviatosť zmierenia, ktorej vyznal, že ju zabil. Alessandro Serenelli potom, ako sa Boh nad ním zmiloval, cez odpustenie od Márie Goretti, začal aj on žiť svätý život. Dokonca aj vo väzení začal čítať sväté písmo, zdokonaloval svoj život modlitby a dokonca evangelizoval druhých väzňov. Prepustili ho po 27 rokoch, bol totiž odsúdený na 30 rokov väzenia, ale prepustený bol o 3 roky skôr práve preto, že sa úplne zmenil. V tých časoch nikoho neprepúšťali skôr z väzenia. Jedna z vecí, ktorú urobil ako prvú, bola, že išiel hľadať mamu Márie Goretti. Pristúpil k dverám jej domu a zaklopal. Aby ste pochopili, čo sa ďalej odohralo, musím ísť v čase trochu späť. Márina úloha v rodine bola úloha mamy. Mala na starosti všetky domáce práce, keď Mária zomrela, nik z ostatných detí ju nebol schopný nahradiť. Jej mama nebola schopná spravovať farmu, ako aj starať sa o potreby rodiny. Preto v ten istý týždeň, keď Mária zomrela, musela dať mama všetkých 5 ostatných detí na adopciu. Alessandro nezabil len jej malé dievčatko, ale zničil celú jej rodinu. Neprišla ani na Márin pohreb, pretože to bol jeden z posledných dní, ktoré mohla stráviť s jej ostatnými deťmi. O 27 rokov neskôr niekto klope na jej dvere. Márina mama otvorí dvere a zrazu stojí tvárou v tvár mužovi, ktorý jej priniesol toľko utrpenia. Opýtal sa jej: Assunta, viete, kto som? Odpovedala: áno, viem, kto si. Opýtal sa jej: odpustíte mi? A ona odvetila: Alessandro, Boh ti odpustil. Mária ti odpustila. Ako by som ti ja neodpustila? Toho dňa ho prijala za svojho syna a adoptovala si ho. Bolo to 24. decembra 1934 na štedrý večer, keď obaja išli spolu na polnočnú omšu a prijali sväté príjmanie, bok po boku. Mária Assunta Goretti a vrah jej dcéry a celej jej rodiny. Všetko preto, lebo Mária sa rozhodla odpustiť. Pretože sa rozhodla byť svätá a pretože sa Mária tak rozhodla, jej mama mala tú slávu a česť byť prítomná na námestí svätého Petra, kde ju svätý otec pápež Pius XII vyhlásil ako malé dievče za svetu a povýšil ju na slávu oltárov cirkvi. Toho dňa sa viac ako 500 000 ľudí zišlo na námestí svätého Petra, aby boli svedkami svetorečenia tohto malého statočného dievčatka. Bolo to dovtedy najväčšie zhromaždenie ľudí v histórii katolíckej cirkvi. Ľudí bolo toľko, že po prvýkrát v histórii ju v bazilike svätého Petra, najväčšom chráme na svete, v chráme, do ktorého by sa svojimi rozmermi vošlo 6 priemerných chrámov. Bol to prvý raz v jeho histórii, keď sa tam nemohla uskutočniť kanonizácia, pretože bol na to príliš malý. A tak sa po prvýkrát v histórii kanonizácia uskutočnila vonku na námestí a tak Márínnym rozhodnutím Alessandro Serenelli začal žiť veľmi svätý život. Nakoniec sa stal františkanským kapucínskym laickým bratom, žil svoj život obrátenia vo svetosti, zbožnosti a službe.
Bol známy svojimi modlitbami, príhovorom a svetosťou. V súčasnosti sa začína jeho proces kanonizácie. Boli potvrdené početné zázraky, ktoré sa udeli na jeho príhovor. Tento príbeh by sa takto neskončil, nemal by šťastný koniec, keby Mária neurobila tak náročné rozhodnutie, ak by sa nerozhodla odpustiť, ak by sa nerozhodla byť svetou. Nikto na svete by neobvinil Máriu za to, keby Alessandrovi neodpustila. Kto by ju odsúdil? Chcel jej urobiť ohavné veci a brutálne ju napadol, pretože nechcela spolupracovať a nemal v sebe ani kúsok ľútosti, absolútne žiadnu. Nechcel, aby mu bolo odpustené, ale Mária nevkladala vieru do tej situácie, verila výhradne Bohu. Vedela, že Boh, ktorého milovala, žiadal odpúšťať našim nepriateľom. A tak, ak toto odo mňa Boh požaduje, pomyslela si, tak to odo mňa aj dostane. Pretože toto malé 11-ročné dievča urobilo toto rozhodnutie, opustilo tento svet sveté. Mária s Bohom nevyjednávala. Prečo neurobiš to isté? Pokús sa odpustiť každému, kto ťa v minulosti zranil. Si ochotný odpustiť tak, ako to urobila Mária? Si ochotný aj sebe odpustiť všetko, čo si v minulosti urobil? Čo by si sám sebou pohrdal a opovrhoval? Skoro vždy sa najťažšie odpúšťa človeku, ktorého vidíš v zrkadle. Ak odmietneš odpustiť sebe samému, nemôžeš prijať Božiu milosť, pretože odmietaš milosť niekoho, kto chce dávať. Na príhovor Márie Gorety sa udeli mnohé uzdravenia smrteľne chorých ľudí. Všetko preto, lebo Mária sa rozhodla odpustiť, pretože sa rozhodla byť svetou. Mária Gorety nie je mŕtva, nikdy nebola viac živou ako teraz a naučila nás, prečo sme boli stvorení. Dôvod, prečo som bol stvorený, je ten, aby som sa stal svätým. Jedinou tragédiou v tomto živote je, a tá je naozaj len jedna, ak opustíme tento svet bez toho, aby sme sa stali svätými. Ona nás dokonca naučila, čo to obnáša byť svätým. Znamená to povedať Bohu a jeho vôli áno za každej okolnosti a v každej situácii. To znamená vložiť svoju dôveru v Boha a nie do situácie a okolností, v ktorej sa nachádzame. A ako ťa teda miluje Boh? Tak si predstav, že si to malé 11-ročné dievčatko a odpustíš svojmu vrahovi, ktorý ťa 14 krát bodol. Tak veľmi ťa miluje Boh. Presne tak veľmi ťa miluje Boh, ako toho vraha. Predstav si, že si matka Márie Gorety alebo otec Márie Gorety. V jednej sekunde rozhodnutím jedného človeka, beštie, ktorú všetci odsudzujeme a každý človek na svete by ho odsúdil, tak rozhodnutím tejto beštie v okamihu, v sekunde prídeš o celú svoju rodinu. Všetky deti dáš na adopciu. Čo urobila Márina mama? Adoptovala si vraha svojej celej rodiny. Takto veľmi ťa miluje Boh. Ako toho vraha. Všetci, každý jeden človek na tejto zemi ťa môže odsúdiť za to, čo si urobil. Za to, aký si. Môžeš byť alkoholik, ktorý ničí seba aj svoju rodinu. Môžeš byť dokonca vrah. Mohol si urobiť v živote hociaké ohavné veci, ale Boh ti dáva šancu, aby si sa zmenil. Boh ťa bezpodmienečne miluje. A nikdy ťa neodsúdi, ale rešpektuje tvoju vôľu, keď sa rozhodneš odsúdiť sám.